Hello, chlapci, devčatka, hello. A ja som zľubo, že dneska nakomentujeme replay, zajtra je update, to znamená, zajtra už by to nebolo úplne reálne. Počas AA najnovšej verzie na servery. Respektíve, vždy to tak zatiaľ bolo, že ako náhle nastúpila na server aktuálna verzia, tak už všetky ostatné replaye predchádzajúci verzii nešiel prehrať. Ja sa ospravedlňujem, som taký mierne ešte rozbitý, káva predo mnou. Každopádne replayov mám šialene veľa. Mal som pôvodne myšlienku a plán, že nakomentujem, že ale úplne asi všetky. Tým, že dlhšiu dobu sa na tom YouTube nič nedialo a hovorím si dneska, že tie hry ste mali niektoré dobré, ale povedzme, že ako to povedať, nie sú tam úplne, sú tam dobré hry, dobré výsledky, nie sú ale úplne epické, to znamená úplne ma akože neberie to komentovať. A pretože niektoré výsledky sú fakt akože výborné, s ľuďami výbornými, ale som si povedal, že teraz bolo veľa desiatok, dneska dáme nejaké nižšie týry, lebo fakt Airplay došlo dosť tentokrát. Keď ono je vždy dobré, že je z čoho vyberať, tým pádom ten obsah aj na tom YouTube je taký rozmanitejší. Takže pribudne Sharnik na sedmičke. To je taká tá proste klasika na týre 7. To je... Sharnos proste má tie svoje chvíľky, ktoré sú fakt výborné, sú dobré. A potom má také tie svoje zasa chvíľky, kedy je to... Kedy tá loď sama o sebe je taká... To ani ťažko povedať, že divná. Povedzme, že je taká klasická, že bývali časy, kedy ten Sharnost mal také konzistentné výsledky, potom sa zmenila mierne mechanika, niečo upravili, vtedy sa k tomu aj priznali dokonca. A pri zmene tej mechaniky omylom čahali na Sharnhorsta vtedy a Sharnikovi urobili strašný bordel s tými delami a odtedy ten Sharnhorst je taký akože velice, velice divný. Oni povedali, že vraj sa upravil naspäť, ale ono to niekedy úplne nevyzerá, že by bol úplne totálne upravený a preto mňa o to viac ma teší, že zrovna je to jedna z tých lodí, ktorá s ktorou je radosť hrať a samozrejme keď to padá a keď to tam lieta tak ako má, tak vtedy samozrejme tá loď je fakt úplne super. On má nielen rýchlosť torpeda, dá sa postaviť aj na sekundárkový build, že by bol úplne super extra, akože a la Bismarck, ale je to tier 7 a na tier 7 je to fakt akože dosť dobré. Stačí to. Tie delička samozrejme nie sú úplná výhra, ale zasa stačia. Ona je taká tá loď, že ako neurazí, ja strašne vždy budem spomínať na to, ako som sa k Sharnostovi dostal osobne. Ja osobne, pretože to bol proste fakt taký ten čas, kedy boli na tier 7. Ja vám fakt nepoviem, ako dávno to bolo. Koľko rokov toto je dozadu? Vážne by som musel... No, to by som sa musel ísť reálne asi pozrieť na Wowstats, pretože tento dátum vám asi nepoviem. Každopádne, vtedy viem, že vtedy v Premium Shope boli dve lode. Belfast a Sharnhorst. A plný ranked ľudí bol s Belfastom alebo Sharnhorstom. A ja som si tedy povedal, že ja a tým, že ja nemám úplne rád také tie krížnikový štýl a ešte vôbec ne, že kempič smoku a podobne. Čiže vtedy mi ten Belfast došiel strašne taký, akože bez torped nemá veľmi čo robiť v tých hrách. On samozrejme sa ukázal ten Belfast ako extrémne prebustená loď, my to hovoríme OP samozrejme na tier 7, pretože na tier 7 má smoke a radar a celkom slušné headshanda a všetko ostatné samozrejme má obrovský zmysel. Ale mne sa osvedčilo práve v tie rankedoch robiť to, že s tým Sharnhorstom vďaka tej rýchlosti a tým torpedom a všetkému, že Belfast torpeda nemal, tak proste ste fakt chodili zabíjať tie Belfasty do tých smokov. A bolo to výborné, pretože ste si doslova ťahali jeden ranked za druhým. A bolo to fakt strašne super, extrémne som si vtedy obľúbil. To čo ma možno mrzí, akože tak nejak v rámci tej hry, ale to spomíname stále, je keď sa pozeráme práve teraz na Sharnhorsta v tej Black verzii, tak jediné čo ma mrzí je, že musí ako keby, že VGčko to nevedelo spraviť normálne, že muselo vydať v podstate tú istú loď, len skopírovať to a hodiť tam to Black kamufláž, že bolo by fajn, keby v prístave si mal jedného Sharnhorsta, nemusel si mať dvoch a fakt sa mal prepol tú kamufláž, ako potrebuješ. Sharnik medzi tým dostal tých permanentných kamufláží, špeciálnych dosť veľa. Mám tam pocit, že tam je aj tá arktická na Sharnhorsta,
Neviem, či to náhodou není, lebo klasická akože prichádza s prémiovkou ako takou, ale tá arktická bola tuším za nejaký event a neviem, či tam je ešte, viem, že Bismarck má toho tiež veľa, ale teraz si fakt nespomňal, ale viem, že Šarník má tiež akože veľa toho na výber. Preto ma celkom mrzí, že zrovna tie Black Camouflage sú proste úplne brané ako taká nejaká extra samostatná loďka. No, Königsberg teraz zostane Citadelu, pretože idú torpeda. Ježiška, to je normálne. To je predpovedané, že ak budúcnosť toto. Hm? A pozri sa na tú minimapu. Jako, tá minimapa, ako 6 lodí ide okolo skaly. Ježiš, a jedným smerom, no to je proste brutus. My sme štartovali napravo, to je v poriadku, ale ten zbytok, čo je za nami. To je hold proste obrázok dnešných dní, no tak to vyzerá nejako major making. Je to celkom zábavné. Nepriatelia majú kompletné tri kepy, ale akože komplet. Obsadená celá mapa. Náš tým kompletne obsadil, akože horný štvoreček, to je naše. To je ako, to nám už nikto nevezme. Königsberg bohužiaľ, to bolo teraz vidno, tie výstrely, že to bolo veľmi, veľmi špatné. No, od neho tie torpeda síce idú, ale mám taký pocit, že ten Derflinger ako do tých torped nedožije, alebo že by, no. My tu sekundárky máme. No, tak. Kill ball. Výborne. Vidno, že máme sekundárkový build. Je to vidno podľa toho, jak letajú tie granáty. Celý náš tým, jak akvabeli okolo ostrova, ale komplet. Samozrejme, úplne easy je Königsberg. To je proste, bohužiaľ, zasa šipvoš. To sa deje. Toto sa deje. Toto sú veci, s ktorými treba hold bohužiaľ počítať. A ja to hovorím veľmi nerád, ale fakt to funguje tak, že ako náhle tá loď je postavená na sekundárne batérie, to znamená, máš to manuálne zameranie sekundárok, vrátanie predĺženého dostrova, blablabla, lebo to manuálne teraz už tam tuším funguje, áno, ne, predĺženého dostrova na module a vrátanie manuálok na kapitánovi, tak tých 7%, aj keď je to len 7%, fakt je to len 7%, menšia disperzia. Je, v tej hre sa to prejavuje neuveriteľne. Neviem, ako je to fyzicky možné, matematicky, štatisticky a všetky ostatné tieto veci. Ale proste hold, tá hra je nastavená tak, že pokiaľ tú loď postavíš viac na presnosť, výborne, Koenig dobuchnutý, tak tá loď má fakt tendenciu strieľať skoro rovno, hovorím skoro, hej. Ako náhle to postavíš na sekundárky, tak tie dela si robia úplne čo chcú. Tam úplne potom tá matematika nefunguje. To bol kúšťok, ale Alba to vytočila. Naša družina vychádza spoza skaly. Neskutočné, ale hovorím, toto sa dneska deje úplne všade na randome, takže toto je taký ten jeden z tých krásnych príkladov toho, ako to proste dneska funguje. Vráca sa nám Jaguar. Wow, do toho Yorka. Taký ten klasický Charnorzit 760. Yes. Vždy keď si proste videl 760 čárnika, vždy si len tak akože sám pre seba hneď ponadával, keď si bol na tým spiku alebo Discorde, tak si samozrejme ponadával aj pred ostatnými, že super. Zase som udal prd. Hovorím, v rankedoch to bolo úplne, to bolo čarovné, v rankedoch. Pravidelne. No a toto je jedna z tých najlepších vecí na svete, jednak musím, berte to prvý replay. Dneska komentovaný, ešte nie som taký, že rozhovorený, ale toto je jedna z tých najlepších vecí na planete. Tak nepriateľský tím má pod kontrolou kompletne celú mapu. Alebo mal. Mali neuveriteľnú výhodu. Tri kepy. Vidíš hore tie body. Proste tie body úplne jasne hovoria o tom, kto tu doslova drží tie kľúče od tej miešačky. A že de facto tí enemáci, okrem nejakej kontroly, nejakej situácie, že by ako keby ten náš tým nepustili do ničoho, tak pozri sa, čo robia. Jeden po druhom. Úplne doslova nezmyselne. Nagato nie, Nagato bolo na tejto strane, Nagato uteká, ale ten zbytok. Hore to obehla Fubuki na tie bitevky z vrchu. My tu naháňame Jaguara. Čiže už sa
pýta len toho, že prečo si nepomohol svojmu týmu, tak niekto z domáceho týmu píše, že týmu, akému týmu? Áno, tak je to tak, no. Je to taká strašná halus. Alba doklepnutá. Ajajaj, ujo, Jaguar, ty budeš kraken, ja už to vidím. Ja už to z teba cítim. Poď. To bolo trošku naprdol, ale tá sekundárka to vyriešila, výborne. Ujo Grima Krakena. Takže fajn. Tu sa hrnieme na Nagato a Sharnesta. Nagato, a to je jedna z tých najväčších zábav v tejto hre. Nagato má silnejšie diela, lepší pancier. Ale aj tak, keby si ho postavil proti Sharnestovi, nemá šancu. To je zábavné, čo? To sú proste tie úplné srandy, kedy Sharnor s tými sekundárkami dokáže fakt to Nagato upalovať postupne, prípadne hlavnými dielami prepne na hečka a upaluje to. Do toho sa priblíži na dosah torped a vytorpí to Nagato. A to Nagato, pokiaľ nebude to Sharnesta proste penetrovať, ale úplne že na totálku s tými brutálne dobrými dielami, tak v podstate Nagato nemá šancu. To je zábavinda. Ale to boli všetky lode, to bolo Colorado, to bolo Nagato, to bolo všetko možné. Proste táto hra funguje na tom princípe, no. Pokiaľ, to je práve to, čo ja stále hovorím, pokiaľ ty máš, sedíš v papierovej lodi v úvodzovkách, to sa týka hlavne týru 10, napríklad takého Schlieffena, a presne si môžeš zobrať situáciu Schlieffen vs. Yamato, úplne obdobné v podstate s tými parametrami. Yamato Schlieffena na diaľku rozstrila, pretože Yamato má samozrejme brutálne silné dela a veľmi dobré v podstate akože uhlovacie, alebo ako to nazvať, Yamato statista de facto na Čumaga je to úplne vybavené a doslova rozobere toho Schlieffena, ale ako náhle sa Schlieffenovi podarí dostať sa k tomu Yamatu na blízko, to znamená využije tú neskutočnú kadenciu tých sekundárnych batérií, vrátane možno aj tých torped, alebo sa mu ešte nebodaj podarí dostať do broadsideu, tak aj napriek tomu, že by v podstate tie delá boli postavené alebo celé na sekundárky a tie delá sú také tie krivšie, tak ty v podstate rozbereš to Nagato. Lebo to Nagato nemá rýchlosť. To je proste jedna z tých vecí, kde rozdiely medzi tými jednotlivými národami sú fakt také, že dá sa s tým vždy niečo pohrať. Toto je zase, Nagato čistý brocec, si teda nebola. My tu zatiaľ akože vyfarmujeme všetkých a všetko. Ja som si není úplne istý, jakým spôsobom toto rozdýchame do ďalšieho healu, pretože mali sme pred chvíľou 5 healov a za posledných pár minút sa to zmenilo takým spôsobom, že máme už len 3 a ten tretí sa nám ešte len načítava. HPček veľa nemáme. Každopádne tá mapa vyzerá takto. Minimapa hovorí úplne jasne. Nepriateľský tím leč mal neuveriteľnú výhodu, no pod ten heal, výborne. Mal neskutočnú výhodu. Tak to je Smulinda. Ona ešte horí. A číslo 6. Nepriateľský tím, aj napriek tomu, že mal neuveriteľnú výhodu, úplne evidentne tú hru proste štandardne zahodil. Ja musím povedať, že ja som videl výsledky Šarnika a zabiť polovicu týmu je jedna vec, ale druhá vec je, že on s týrom 7 má natankovaných 2,5 milióna. Čo je teda hodne pekné číslo. A je to, berme to tak, že to je taký ten prvý dnešný replay, že ja sa musím rozhodiť, fakt to je taký ten jeden, taká tá štandardná hra dnešných dní, fakt to je úplne nádherná ukážka toho, ako proste funguje ten matchmaking poslednú dobu. Že aj napriek tomu, že domáci tým, to znamená Grimov tým, to je hráč, ktorým samozrejme Grim poslal replay z toho Šarnika, Grimov tým mal doslova prehrať túto hru už pred možno 5-6 minútami, mali prehrať na body. Úplne v pohode. Boli zavretí doslova do písmena na kraj mapy a úplne bez problémov enemácky tým to mohol vyhrať. Z absolútne nepochopiteľných dôvodov proste enemáci išli jeden po jednom. Ono aj keď sú teda pár kilometrov, ale de facto doslova sa tam púšťa jeden po jednom. A tým, že ten druhý tým je v podstate na jednej kope, tak
tak skoro robí až taký ten focus fire na tú vždy pre prvú loď, ktorú vidia, alebo tú loď, ktorá je najbližšie. Im v podstate doslova stačilo po jednom to povychytávať a pozri sa. Neuveriteľná nevýhoda, úplne zle takticky zahrané a nakoniec proste tá výhra je úplne jednoznačná. Sú štyria proti jednému. Jako to Nagato v tejto chvíli už nemá šancu, pretože ono, pozri sa, Kongo je 4-5. To znamená, keby aj v tejto chvíli zabilo Kongo, tak ešte stále ho tam čaká York, ešte stále tam čaká Dugov York, ešte stále tam čaká Heinrich. To je, ako, a HPčka už na to nemá. To by proste musel teraz začať doslova, akože s tým Kongom, čím skôr, potom úplne ideálny ničiváka do Yorka, aby tým pádom, ako keby fakt ten počet nepriateľov úplne akože eliminoval tú nevýhodu, ale bohužiaľ, a pri tomto Nagato, a ja to hovorím schválne v tomto replay, a pri tomto Nagato začínalo v podstate niekde podáčkom podľa toho začiatku a toho štartu. To znamená, že on tým, že do neho došiel celý nepriateľský tým, on nemal veľa šancí alebo veľa možností, čo vlastne robiť v tej hre. On fakt mohol len utekať a hlavne Nagato nemá rýchlosť 500 uzlov, takže on veľa neutečie. Takže to Nagato de facto neurobilo nič extrémne zlé. Aj napriek tomu tá hra dopadla takto. He? Takže bohužiaľ, niekedy to proste sám, jednak sám toto hru nevyhráš ani omylom. Je zabiť polku týmu je strašne super, ale sám to nevyhráš. A niekedy sa nedá. Každopádne na Šarnosta ja som spokojný, aj keď tie výstrely boli aké boli, ale máme 170 sekundárok, máme tam aspoň dve citadely, aspoň taká cena útechy. Ten Königsberg, to je taká tá klasika, akože pošteš mu torpéda, má to pár tisíc HPček, dostane to automaticky citadela. 180 je celkom slušné skore. Skoro 2,5 base expo medzi 5-kami, 7-kami je fakt dobrý výsledok. Ten Königsberg to bol ten druhý, ten prvý bol, tuším tu, Bismarck Boy bol ten prvý, čo dostal. Aj tak vidíš, ako to dopadlo. Derflinger bol ten, čo sa tam otáčal. To Nagato nakoniec si prežil až do konca, ale poďte sa, traja chlapci v divízii nakoniec. Celkom vysvetľuje to, že prečo išli spolu celú hru. Ale Kongo pekná hra, za ňou v podstate tier 5. A náš Šarnik úplne krásny, ako potiahaný so Šarnostom. Toto je taká tá doslova taká tá oddychová hra, že povie si, že OK, síce mi to nestrelalo najlepšie, lebo však sekundárkový build, ale prémiovka, 500 000 zarobeného, skore výborné. Videl som možno aj 200+, ale stále sme tier 7, to znamená neporovnávajme to s tierom 10. Dokonca, tak ako to vždy rád spomínam, tieto čísla mať na tier 10, tak si maximálne spokojný. Pretože tier 10 sa ráta damage 100 000+. To znamená, tu máme skoro dvojnásobok a 6 kg, to je proste ako, to je úplne jedno na akom si týre, 6 kg. Takže tu není o čom, toto je úplne ideálne, ja si myslím, že tento replay úplne ideálne rozohráte dneska. Ten Šarnik bol úplne taký, že fajn, môže byť, ne? Akože presne to ukazuje to, že tá loď není úplne najostrejší tuška v penálu. Ukazuje to aj ten priebeh hry, ukazuje presne ten stav, ako sa dneska ako vyzerá väčšina toho randomu. Že už to nie je takéto rovnomerné rozdeľovanie lodi po tých kepoch, ale že fakt to býva proste úplná halus a nakoniec tá halus ešte dokáže vyhrať, že to je úplne na palicu. Takže myslím, že v tomto videu je úplne všetko. Až na trafené torpeda. Ale ako k tejto téme torpedovej by som sa na YouTube nerad vyjadroval. Je to citlivá téma pre mňa. Dobre, toľko Šarnosť. Ujo Grime, gratulujem hre, ďakujem moc za posledný replay. A vám díky za pozeranie, my pôjdeme nakomentovať ešte niečo ďalšie, takže zatiaľ čau.